Myslím, že sme to s nimi nezvládli po korčuliarskej stránke a tak už sme dosť nevládali potom, keď nás prečíslovali. Ale hrali sme obetavý výkon a musíme sa pripraviť na to. A tak nemôžeme sa tak brať ešte, keď je turné pred nami, ešte tam máme jeden zápas. Myslím, že to semifinále bol taký malý kročík a ten sme splnili. Cieľ bol štvrťfinále, potom sme šli do semifinále a to bol len bonus a chceli sme prekapiť. No dnes na Kanada bola na našej série, to si musíme priznať. A zajtra sa budeme snažiť znova nasplniť tú medailu za bojov. Sme sa na tento zápas motivovali asi najlepšie, ako sme vedeli na týchto majstrovstvách, nevyšlo to. Zajtra sa musíme vypraviť na Švédov, aby sme zobrali aspoň ten bronz domov. Áno, určite sme sa snažili odčiniť tú prvú prehru 8-0 hneď na začiatku turnaja. Snažili sme sa hrať s nimi vyrovnaný hokej, no ale tak ten tým mal svoju kvalitu a preto to tak dopadlo, ako to dopadlo. Čiže si myslím, že áno, my, ako som hovoril hneď na začiatku, že sme sa strašne motivovali, chceli sme odčiniť tú prehru prvú, takže myslím, že áno. Určite sme cítili šancu, tak ako sme cítili po celý zápas, v tých prvých dvoch tretinách hlavne. Potom už padol ten štvrtý gól a ten hlavne už rozhodol o celom zápase. Určite je tá motivácia veľká a predsa len slovenský tým nehrá každý druhý na majstrovstvá a medaily, čiže pre nás to bude veľká výzva hrať čo najlepší výsledok a určite aj zobrať tú medailu. Musím povedať, že sme mali zámer hrať čo najdlhšie 0-0 alebo 1-0. Samozrejme prvá presilovka, ktorú sme mali, by som ju neudržali, Kanaďania šli do vedenia 1-0. To ich strašne pomohlo. Aj tak si myslím, že tá hra nebola tak špatná. Samozrejme, tá hra spočívala v celej defenzíve. My sme sa znovu zamerali, pretože my tú útočnú silu nemáme, tak ako majú Kanaďania. Ani tie tri presilovky, ktoré sme dostali, sme vôbec ani dneska sme ani nestačili. Musíme na nejakým využiť, nejakým strelbám. Takže celkový ten zápas si myslím, že rozhodol sa v druhej tretine, keď nám dali na 2-0, 3-0. Aj keď sme dali už 7 sekúnd pred koncom ten gól na 3-1, myslím si, že pomaličko bolo rozhodnuté, lebo my sme sa dnes v útoku nedokázali vôbec presadiť a musíme len priznať, že tento super bol nad naše síly. A ja osobne si myslím, že švédsky tým je vlastne tá špička zase Európy, takže, ale stále sú to Európania, pretože v hlavách našich chlapcov je Kanada, Amerika predsa niečo iné a ja verím, že na ten posledný zápas turnaji, že teda ešte zabereme a skúsime im to znepríjemniť tú cestu.